Srdečne vás vítam. V nasledujúcich minútach si môžete vypočuť a vidieť možnosti distribučnej siete Metabond, s ktorou si môžete rozšíriť svoje možnosti, vybudovať nezávislý, slobodný život. Čo znamená byť slobodný? Najjednoduchšie povedané, cítiť sa dobre. Aj vy máte svoje sny, vytúžené ciele, ku ktorým chcete byť krok za krokom bližšie. Buďte tým, čím by ste chceli byť. Robte to, čo by ste chceli robiť. Máte všetko to, čo potrebujete. Čo znamená byť úspešný? Úspešný sa cítite vtedy, keď si užívate život, k čomu je bezpodmienečne potrebné, aby ste boli zdraví, vyrovnaní a aby vás v každej životnej oblasti sprevádzala láska a hojnosť. Keď máte slobodu a úspech, začínate sa cítiť lepšie. Základom každého zdroja financií je hospodárska a priemyselná produkcia, kde sú vyrábané látky, výrobky, energia, potraviny a spotrebiteľské výrobky. Súčasťou tohto sme aj my, pretože náš distribučný partner je priamy výrobca v priemysle. Vyprodukované výrobky treba nejakým spôsobom doručiť používateľom, spotrebiteľom. Toto sa samozrejme deje cez obchodné siete. Zo spojenia výhod tradičných distribučných spôsobov má na svete veľkú obľubu mikrofranchise, známy ako MLM obchodný systém, vďaka ktorému okruh našich partnerov aj používateľov neustále rastie. Zárobok sa v tomto obchode rozdeľuje nasledovne. Zoberme si výrobok, ktorý má hodnotu 100 eur. Z toho 40 eur sa dostane k firme výrobcu, ostatných 60 eur sa rozdelí medzi zúčastnenými, často veľmi komplikovanou cestou medzi podnikateľskými subjektmi. Ako vidieť, MLM systém zabezpečuje, že obrovský obchodný zárobok zvyšuje príjmy zúčastnených partnerov. Možnosť napredovania a finančného ohodnotenia je zabudovaná v systéme MLM, ktorá zaručuje u neustále činných partnerov sľubnú budúcnosť. Prvých 5 stupňov zabezpečuje stále oceňovanie, avšak ďalšie kategórie ponúkajú možnosti závislé od mesačného výkonu skupiny. Na stupňoch vedúcich a partnerov sa pri napredovaní stále zvyšuje miera vrátenia zľavy úhrad z produktu, respektíve rozdiely v stupňoch, ktorých mesačná hodnota môže dosiahnuť 1000 až 1500 eur. Na stupňoch riaditeľov sa vyplácajú pasívne príjmy aj mimo príjmov zo siete, ktoré môžu mnohonásobne prevýšiť vyššie spomínané príjmy. Hnacou silou nášho obchodu je výrobok. Mazacie látky s výnimočnými vlastnosťami a kvalitou, ktorých výhody a fungovanie môžete spoznať na prezentáciách našich produktov. Všeobecné mazacie látky s vysokou kvalitou, ktorých každodenné používanie je potrebné v každej oblasti technického života. V našej ponuke sa nachádzajú výrobky na rozmaznávanie svojich štvorkolesových motorových miláčikov, výrobky na starostlivosť o auta a pre bezpečné prevádzkovanie. Táto obchodná forma je aj pre zákazníkov výhodná, najmä kvôli nasledovným podmienkam: pohodlné nakupovanie, profesionálny zákaznícky servis a odborné poradenstvo, garantovaná kvalita a rýchle spätné vrátenie investícií. Aj pre partnerov sú zabezpečené mnohé výhody, akými sú slobodný výber partnerov, vrátenie investície, možnosť finančnej nezávislosti, bezplatné a spoplatňované odborné kurzy, činnosť v priateľskom kruhu skupiny, ako aj kvôli dedeniu obchodu. Z pohľadu partnerov je príjem zložený z 3 hlavných častí. Zľava 20 až 25% i hneď pri nákupe tovaru. Pri sprostredkovaní tovaru okamžitý 20 až 25% príjem z maloobchodnej ceny. Zvyšujúci sa príjem zo siete partnerov a s nimi budovaných sietí. Zamestnanie popri práci, zárobok v výplate. V začiatkoch aj vy viete svoju zárobkovú činnosť naštartovať popri svojej súčasnej práci. Samozrejme, je to tak možné, ak váš voľný čas zaplníte novými udalosťami, ako je sebavzdelávanie, vedľajšia činnosť v MLM. Stála činnosť, nekonečný zárobok. Následkom vašej stálej činnosti je neodmysliteľne vývoj finančnej stránky, tak aj stránky týkajúcej sa kvality života. Takže z vedľajšej zárobkovej činnosti sa vaša činnosť zmení na hlavný pracovný pomer.
Takto vám ostane viac času na vašich blízkych, na vaše hobby a na samého seba, ako aj na pestovanie vášho ducha. Teraz sa môžete rozhodnúť, čo je pre vás výhodnejšie, porovnaním možností, či zostávate, alebo začínate. Náš obchod je skupinová činnosť, ktorú vykonávate spolu s vašim invitačným partnerom, ako aj s partnermi, ktorí ho podporujú. Dostanete na kľúč hotový obchod. Nemusíte nič vymyslieť. Nemusíte vymyslieť marketing, nemusíte vymyslieť výrobok, nemusíte vymyslieť trh. Všetko je v našich rukách. Môžete vstúpiť do partnerského vzťahu na základe žiadosti s distribučnou firmou. Byť slobodný a úspešný je vo vašom rozhodnutí. Skontaktujte sa s osobou, od ktorej ste túto informáciu dostali. Ďakujem vám za pozornosť.